Pekný deň vám prajem všetkým v mene firmy Konzortium. Na začiatku, ako vždy, musíme si povedať, že toto video neslúži ako záväzné odporúčanie pre otváranie a zatváranie obchodných pozícií. Finančný trh a obchodovanie na ňom nesie so sebou riziko. Firma Konzortium nezodpovedá za chyby a nepresnosti v tomto videu. Pozrieme sa niečo, čo sa stalo v piatok, zhrnieme si všetky udalosti alebo všetky dôležité udalosti, pozrieme sa na grafy a samozrejme si povieme, čo nás čaká dneska, čo sa môže stať na trhu, čo môžeme očakávať. Najdôležitejšie udalosti tohto víkendu boli samozrejme grécke voľby, kde podľa očakávaní zvíťazila grécka Syriza. Je možné, že bude vládnuť sama, nie je však úplne pravdepodobné. Každopádne predstaviteľ gréckej Syrizy vyhlásil, že je koniec zlému obdobiu, kedy si museli uťahovať všetci opasky. Nie všetci v Európe sú z toho šťastní, ale nič sa s tým nedá robiť. Jednoducho toto si zvolil ľud a sme zvedaví, čo všetko sa stane, čo všetko to prinesie. Mňa ešte zaujalo to, že cez víkend tento predstaviteľ Syrizy vyhlásil, že nechce odísť z Európskej únie. Vráťme sa ešte ale k piatkovému obchodovaniu a k piatkovým udalostiam, čo všetko sa stalo. Zachytili sme tam niektoré názory svetových bank a predstaviteľov na kvantitatívne uvoľňovanie, čo ešte stále tiež je čerstvá téma. A všetky tieto názory, hlavne názory bank, sa dajú zhrnúť tak, že to banky vnímajú ako pozitívny rozhodný krok a že tento krok pravdepodobne povedie k stabilizácii rizikových aktív na trhu a samozrejme k dlhodobému oslabovaniu eura. Či sa tak naozaj stane, nevieme, pretože pozrieme si hneď graf euro-dolára. Ak si pozrieme mesačný graf, vidíme, že ten pohyb smerom dolu je naozaj veľký, značný a po každom takomto pohybe prišla nejaká korekcia, či už s odôvodnením alebo bez neho. Sú určité zákonitosti trhu, ktoré platia za každej situácie. Samozrejme nie je vylúčené, že euro bude ešte nejaký čas oslabovať. Každopádne je pravdepodobné, že skôr či neskôr príde k nejakej väčšej korekcii. Musíme byť na to pripravení a veľmi pozorní. Boli aj nejaké čísla v piatok, samozrejme, ako sme si hovorili v piatok ráno. Začalo to nejakými PMI číslami z Francúzska, myslím, že to boli PMI výrobného sektora. Áno, vyšli nad očakávanie 49,5 a potom tento index, ktorý meria výkonnosť sektora služieb, čiže PMI sektora služieb, vyšiel na 49,5, čo bolo negatívne prekvapenie, pretože táto hodnota, ktorá ak je nad 50, naznačuje expanziu sektora, ak je pod 50 naopak. Potom prišli PMI z Nemecka. V Nemecku vyšli celkom dobre, respektíve v súlade s očakávaniami. To sa týka sektora PMI sektora služieb, ale PMI výrobného sektora vyšli takisto pod očakávania. Každopádne nad 50 vyšli 51, ale očakávania boli 51,7. Potom to boli maloobchodné tržby a maloobchodné tržby bez aut z Veľkej Británie, ktoré vyšli viac menej dobre, na úrovni 0,4 respektíve 0,2 maloobchodné tržby bez aut. Potom vyšli správy, boli tam správy z Kanady aj zo Spojených štátov. Môžeme sa na to pozrieť. Index spotrebiteľských cien CPI v Kanade vyšlo na 1,5, takisto pod očakávaniami. Potom sme videli zo Spojených štátov prieskum výroby Chicagského Fedu, vyšlo takisto pod očakávania minus 0,05, očakávanie bolo 0,48, takže dosť veľký prepad. Potom z Kanady vyšiel jadrový index spotrebiteľských cien na úrovni 2,2 v súlade s očakávaniami. Takisto z Kanady maloobchodné tržby 0,4 vyšli lepšie a maloobchodné tržby bez aut takisto lepšie, výrazne lepšie na 0,7, očakávania boli 0,1. Potom tam bolo niečo pre obchodníkov s komoditami, čisté exporty kukurice z USA, čisté exporty soje a pšenice. Tie vyšli 2185, 14, respektíve pšenica 564.
15,45 to boli PMI výrobného sektora aj v Amerike, vyšli 53,7, vyšli pod očakávania, bol tam trošku prepad a nakoniec to bolo predaj existujúcich domov na úrovni 5,04, viac menej s očakávaním. No, všimli sme si tam nejaké zverejnenia výsledku z ECBčky. ECBčka zverejnila teda výsledky prieskumu analytikov. To bolo celkom zaujímavé, pretože analytici očakávajú na rok 2015, či na tento rok, infláciu len na úrovni 0,3% a predtým boli tieto očakávania na tento rok na úrovni 1,0%. Infláciu na rok 2016 takisto povedali, že tento ich odhad klesol na 1,1% z 1,4%. Odhad HDP na tento rok klesol iba mierne o 0,1 a to na 1,1 z 1,2%. Zaujalo nás aj to, že dvaja členovia z nemeckého Bundestagu podali na nemecký ústavný súd žiadosť, aby bol podaný návrh na riešenie kvantitatívneho uvoľňovania pred Európskym súdnym dvorom. Ako dôvod samozrejme uviedli, že ECBčka nekonala v súlade so svojím mandátom a porušila dohody, ktoré mali v Európskej únii. Samozrejme vieme, ako to dopadne, že nie je nejaká šanca na úspech týchto dvoch pánov, ale odzrkadľuje to samozrejme celú takú atmosféru v Nemecku, skrze ktorú sa pozerajú na kvantitatívne uvoľňovanie. Hovorila o to už aj, alebo naznačovala pani Merkelová, hlavne v tom zmysle, aby politici niektorých krajín nezaspali a nemysleli si, že toto je riešenie na problémy, alebo že musia ukončiť svoje reformy. Čo bolo trošku v rozpore s tým, v Davose tam stále pokračuje konferencia, tak nemecký minister financií povedal, že ECBčka robí svoju prácu dobre, alebo respektíve povedal, že až príliš dobre. A ECBčka samozrejme ako nezávislý inštitút urobila to, čo uznala za vhodné. Problém ale vidí v tom, že jednoducho, ako som už povedal, musia krajiny pochopiť, že ECBčka týmto krokom nemá nahradiť kľúčové reformy v krajinách. Všimli sme si v Davose takisto pán Soros sa vyjadril, pán veľkopodnikateľ a finančník, že silný pohyb na forexovom trhu je výsledkom práve kvantitatívneho uvoľňovania. Tiež mal trošku obavy aj z toho, že toto kvantitatívne uvoľňovanie spôsobí rastúcu nerovnosť v Európe. Ďalej bolo zaujímavé sledovať, alebo je zaujímavé sledovať zvyšujúcu sa eskaláciu napätia znova na Ukrajine, ako keby to tam znovu rozdúchávali tú nenávisť a napätie, ktoré to je. Obama na to samozrejme hneď reagoval aj spolu s ostatnými politikmi, že musia znovu prehodnotiť sankcie voči Rusku, do akej miery to mysleli vážne a čo vlastne sa všetko stane ďalej, bude závisieť určite od toho, ako sa to bude vyvíjať na Ukrajine, ako zareagujú Rusi a čo všetko nám pripravia, aké prekvapenia ďalej. No, poďme sa pozrieť na grafy, čo sa stalo, čo sa deje. Poďme na euro-dolár, tu sme si vlastne už niečo povedali o tom pohybe, ktorý je naozaj značný, ale ako som spomínal, je možné, že bude pokračovať parita, nie je až taká nedosiahnuteľná v tomto prípade, keď vidíme, akú silu má pokles eura. Poďme sa však pozrieť na denný graf, ktorý nám ukazuje miernu korekciu tých predchádzajúcich strát, ktoré boli oštartované ECBčkou vo štvrtok, pokračovali v piatok. Trošku sa predpokladalo, že ak vyhrá Syriza v Grécku, čo sa aj stalo, že euro ešte poklesne, ale zdá sa, že sa k tomu nechystá. Samozrejme je začiatok dňa, takže na konci dňa budeme múdrejší a zajtra sa na to pozrieme zase zblízka. Libra dolár kopíruje euro dolár pod trendovou líniou, silný klesajúci trend, nevieme dokedy.
Všetko má však svoj koniec a my budeme pritom dolár japonský jen, ten sa trošku zviecha hore. No, tam je to trošku napäté, samozrejme ako aj v ostatných, ale tu viackrát som už hovoril, že ten smer by bol trošku lepší, trošku zdravší, keby pokračoval smerom dolu. Zatiaľ sa zdá, že nemá na to silu, tento menový pár, obchodníci nechcú ísť smerom dolu. Takže ako sa hovorí vo Forexe, samozrejme, keď sa nejde do jedného smeru, tak sa musí ísť do druhého. Akciový index v Amerike SP500, tento najväčší akciový index alebo najsledovanejší akciový index sa prepadol ráno, cez víkend, respektíve ráno otvoril na nižšej úrovni. Môžeme si dať hodinový graf, aby sme to videli lepšie. Čo sa stalo, tento gap zatiaľ nebol skúpený, takže pravdepodobne teraz ráno bude pokračovať trošku dohora, aby uzatvoril tento gap. Väčšinou sa to tak stáva, ale videli sme, bolo už mnoho takých víkendov a takých pondelkov, že sa to nestalo a pokračovalo sa ďalším smerom. Všetko bude závisieť od toho, čo sa bude diať, ale hlavne čo sa bude hovoriť dnes na trhoch. Nemecký DAX, ten otvoril tiež trošku nižšie dneska ráno, ale razantne pokračuje smerom hore zatiaľ. Čo sa týka ropy, no vidíme, že tamto pokračuje tiež stále smerom dole, silný klesajúci trend, nechce sa mu ani nejakým náznakom, menším či väčším, toto roztrhnúť. Čo mňa zaujalo, v piatok som videl nejaké prvé analýzy, že aké straty už vytvára táto nízka cena ropy. Je to veľmi zaujímavé, pretože pred rokom si pamätám, že ťažobné spoločnosti povedali, že náklady na ťažbu jedného barelu sú okolo $20, respektíve po $20. Hovorili v tom zmysle, že keď sa ťaží keď sa predáva barel za $20, ešte stále by sa im to ako tak oplatilo. Teraz už zrazu hovoria o stratách a o tom, že sa im to neopláca, že cena je príliš nízko. Ale zaujímavé je aj to samozrejme, že ak je cena okolo 100 alebo bola okolo $100 za barel, tak nikto nehovoril, aké úžasné zisky má. Aj preto si myslíme, že cena ropy je na zdravej úrovni a môže pokračovať ešte nejaký čas smerom dolu. Zlato zastavilo ten svoj, tú svoju spanilú jazdu, ktorú mala. Sme na nejakej úrovni okolo 1300, môže to byť nejaká rezistencia, ale myslíme si, že zlato by mohlo časom behom pár dní pokračovať zase smerom hore. Austrálsky dolár, ako aj novozélandský dolár, teraz trošku kopíruje eurodolár, čiže vidíme, že ten USD je tam dôležitejší momentálne, takže tam takisto je jednoznačný trend, ako sme si povedali a hovoríme si teraz posledné dni, každý deň. Austrália, Nový Zéland stále oslabujú. Eurofrank, zvykli sme si sledovať, je na naozaj veľmi nízkych úrovniach, okolo 0,986,7 momentálne. Uvidíme, čo nám prinesie dnešok, aké vyhlásenia, aké rozhodnutia. Pozrime si ešte kalendár, ktorý dneska je trošku chudobnejší, ale tu je tu trošku chyba, tam by nemuselo byť červené. IFO bude veľmi zaujímavé, tam by mala byť tá červená farba. Tento základný prieskum podnikateľskej klímy v Nemecku zvykne zahýbať trhom, takže pozor, o 10:00 zvykne mať vplyv na eurodolár, ale aj na akciový index DAX. Takže ho budeme pozorne sledovať, čo sa stane, ako to podnikatelia vidia a vyhodnotia. Dneska sme veľmi zvedaví. Takže toľko asi dnešného ranného súhrnu. Ja vám prajem úspešný deň, naozaj pekný deň, aby sa vám zväčšovali účty a všetko aby dobre dopadlo. Majte sa pekne.